Stále si pamätám na presný moment, kedy sa môj život rozdelil na pred a po. Nešlo o to, keď mi Thomas podal rozvodové papiere, ani keď som sa presťahovala do tej malej garzónky, kde som počula susedov dýchať. Bol to utorok pred 3 mesiacmi, keď sa jej kostnaté prsty obtočili okolo môjho zápestia a odmietli ma pustiť. Ale nechajte ma na chvíľu vrátiť sa späť a povedať vám, ako som sa ocitla na tom rohu ulice. Rozvod mi vzal všetko. Nebolo to dramatické vyjadrenie, doslova mi to vzalo všetko. Dom, ktorý sme spolu kúpili, auto, ktoré som milovala, a dokonca aj sporenie, ktoré som budovala od čias, keď sme sa vzali. Thomas mal lepšieho právnika. Alebo možno len bojoval urputnejšie, pretože mal za čo bojovať pre ňu, Amber, 28-ročnú ženu s dokonalými vlasmi a smiechom, ktorý znelo ako rozbíjajúce sa sklo. Získali moju starú existenciu, zatiaľ čo ja som dostala odpadkový sáčok plný oblečenia a dosť peňazí na prvý mesiac nájmu v najlacnejšej garzónke, akú som mohla nájsť. Predtým som bola učiteľka na 3. triede. Milovala som tie deti, ale po rozvode som sa nemohla postaviť pred triedu. Všetko mi pripomínalo život, ktorý som si predstavovala, rodinu, ktorú som chcela vybudovať, budúcnosť, ktorá sa zdala byť istá. Tak som dala výpoveď. Jednoducho som odišla zo svojej jedinej práce, v ktorej som bola dobrá. Potrebovala som prácu rýchlo, a tak som prijala prvú ponuku, ktorá sa mi naskytla, vodička pre Quickship Express. Môj šéf, pán Foster, sa nestaral o to, že mám diplom alebo že som kedysi formovala mladé mysle. Zaujímalo ho len, či viem šoférovať dodávku a sledovať GPS. To stačilo. Práca bola náročná. Nohy ma boleli neustále, chrbát ma pálil od nosenia krabíc po schodoch. Ale zamestnanie mi zamestnávalo hlavu. A zamestnaná hlava bola dobrá. Znamenalo to, že som nemala čas premýšľať o Thomasovi a Amber, ktorí žili v mojom dome, spali v mojej posteli a používali moju kávovar. Na svoj prvý deň som si všimla ju, pani Cartwrightovú. Vtedy som však nepoznala jej meno. Bola to len stará žena sediaca na rohu Fifth a Maple Street, presne na mojej trase. Sadla si na kus kartónu, chrbát opretý o tehly. Mala na sebe šaty, ktoré vyzerali, ako by ich nosila celé mesiace. Ruky mala prekrížené v lone a hlavu sklonenú, ako by sa modlila, spala, alebo sa len snažila zmiznúť. Na ten prvý deň som prešla okolo nej. Mala som svoje vlastné problémy a bolesť. Nemala som energiu na niekoho iného. Ale tú noc, osamelá vo svojej garzónke, som sa nemohla prestať zamýšľať nad ňou. Ako sedela, ako okolo nej ľudia prechádzali, ako by bola neviditeľná. Jej ramená sa ohýbali dovnútra, ako by sa snažila zmenšiť v tomto svete. Túto pocity som poznala. Po Thomasovom odchode som sa cítila neviditeľná aj ja, ako by ma vymazali z môjho vlastného života. Na druhý deň som sa zastavila. Kľačala som a nechala $5 vedľa nej na kartóne. Pozrela sa na mňa a naše pohľady sa stretli. Jej oči boli svetlo modré, vyblednuté ako staré džínsy. Nič nepovedala, len mi venovala malý súhlasný pohyb hlavou. Rýchlo som odišla preč, z nejakého dôvodu zahambená. Na druhý deň som sa opäť zastavil. A takto začalo každý deň. Po mojej poslednej doručení som sa vybral na Fifth a Maple. Pokľakol som a nechal som tam, čo som mohol. Niekedy to bolo $10, inokedy len $3 a sendvič z čerpacej stanice. V naozaj zlých dňoch, keď som sa obával o svoj vlastný nájom, to bola len granoula tyčinka z obeda. Ona nikdy neprehovorila, nič nežiadala, iba prikývla alebo sa usmiala. A nejako to stačilo. V svete, kde sa všetko zdalo byť zlé, tento malý čin pôsobil správne. Takto uplynuli 3 mesiace. 3 mesiace tichých pokynov a malých výmen. Začal som si všímať, ako sa jej deň odvíja. Každé ráno sa objavila na rohu o 7 a ostávala tam až do tmy. Nikdy nedvihla cedulu, ani nevolala na okoloidúcich. Len tam existovala ako súčasť krajiny. Niekedy som sa zamýšľal nad jej životom. Mala deti. Kde spávala?
Ako sa niekto dostane k tomu, aby sedel na ulici vo veku okolo 70-ky? Ale nikdy som sa neodvážil opýtať. Niektoré bolesti sú príliš súkromné, príliš hlboké. To som chápal lepšie ako väčšina ľudí. A potom prišiel dnešok. Svoju poslednú doručenie som dokončil o 6:30. Nohy ma boleli. V vrecku som mal $8, čo bolo všetko, čo som si mohol dovoliť do výplaty, ktorá mala prísť zajtra. Vybral som sa na Fifth a Maple, ako vždy, už som siahal po bankovkách. Ale niečo sa zdalo iné. Pani Cartwright bola na svojom obvyklom mieste, ale nesedela s hlavou sklonenou. Sledovala ulicu. Očami pohybovala sem a tam, ako by niečo alebo niekoho hľadala. Keď ma zbadala prichádzať, celé jej telo sa naplo. Cítil som zvláštny pocit v bruchu. Niečo nebolo v poriadku. Pokľakol som, aby som zanechal peniaze, ako vždy. A vtedy sa to stalo. Jej ruka vystrelila a chytila ma za zápestie. Zadržal som dych. Jej prsty boli tak tenké, že som cítil každú kosť, ale jej úchop bol prekvapivo silný. Priblížila ma k sebe, jej bledomodré oči sa pevne upreli na moje. Zblízka som videl, aká je vydesená. Urobil si pre mňa toľko, zašepkala. Jej hlas bol chrapľavý, ako by ho roky nepoužívala. Dnes v noci nechoď domov, moje srdce sa rozbéušilo. Čože? Zostaň v hoteli, povedala naliehavo, jej úchop sa ešte viac spevnil. Zajtra ti ukážem niečo, ale dnes v noci, prosím, nechoď domov. Snažil som sa jemne uvoľniť. Ľudia okolo nás prechádzali, ale nikto si nás nevšímal. Len ďalšia bláznivá bezdomovkyňa, asi si mysleli. Nerozumiem. O čom hovoríš, jej oči nervózne blúdili okolo. Nie tu. Príliš veľa rokov. Len mi dôveruj, dieťa. Pozeral som sa. Čakal som. A dnes v noci sa stane niečo zlé, ak pôjdeš domov, studený strach ma zaplavil. Ako vieš, čo sa stane, ale ona len zakrývala hlavu a pustila moje zápestie. Oprela sa o stenu, zrazu vyzerala vyčerpaná. Zajtra sa tu stretneme pri svítaní. Ukážem ti všetko. Ale dnes v noci, prosím, zostaň niekde inde. Pomaly som sa postavil, nohy sa mi triasli. Moja myseľ sa točila. Je ona bláznivá. Bola to nejaká pasca. Ale v jej očiach bola skutočná hrôza, skutočná naliehavosť. Nebolo to len blúdenie niekoho, kto sa stratil vo vlastnej hlave. To bola výstraha. Prosím, povedala znova, tentoraz tichšie. Zachránil si mi život za posledné 3 mesiace. Dovoľ mi, aby som zachránila ten tvoj. Ustúpil som, srdce mi bilo ako zvon. Ľudia okolo mňa na chodníku prúdili ako voda okolo skaly. Vytiahol som telefón a skontroloval čas. 6:47, môj byt bol 20 minút ďaleko. Mohol som byť doma do 7:15, pripraviť si instantné nudle, pozrieť si niečo bezduché v televízii, ísť spať a zajtra sa prebudiť, ako by sa táto zvláštna konverzácia nikdy nestala. Ale moja ruka stále tinglala tam, kde ma chytila, a jej hlas sa mi neustále ozýval v hlave. Niečo zlé sa stane, ak pôjdeš domov. Stál som tam na tej rušnej ulici, zamrznutý v nerozhodnosti. Ľudia do mňa narážali, rozčúlení. Auto trúbilo. Mesto sa okolo mňa hýbalo, ako vždy, bezohľadné a nekonečné. Môj palec sa vznášal nad obrazovkou telefónu. To bolo šialené. Zostať v hoteli, pretože mi to povedala bezdomovkyňa. Skoro som nemal dosť peňazí ani na nákup potravín tento týždeň. Izba v hoteli, aj tá najlacnejšia, by zničila môj rozpočet. Potom mi však napadlo niečo. Pred 3 mesiacmi som prechádzal okolo 5. a Javorovej, ponorený vo vlastných problémoch, keď som si ju všimol. Niečo ma prinútilo zastaviť. Nejaký inštinkt mi hovoril, aby som pomohol. Čo ak to bolo to isté? Čo ak mi môj inštinkt chcel niečo povedať? Otvoril som telefón a hľadal lacné hotely v okolí.
Ruky mi triasli, keď som robil rezerváciu. Izba v hoteli zapáchala cigaretami a lacným čistiacim sprejom. Prikrývka mala škvrny, na ktoré som radšej nechcel myslieť, a televízor mal len 3 kanály. Ale bolo to bezpečné, aspoň som na to dúfal. Sadol som si na okraj postele a pozeral sa na svoj telefón. To bolo šialené. Práve som minul $42, ktoré som nemal, len preto, že ma stará žena chytila za zápestie a povedala, aby som nešiel domov. Čo som to robil? Zavolal som sestre Amy, ktorá žila 2 štáty ďaleko. Odpovedala na 4. zvonček, znela unavene. Mala 3 deti a manžela, ktorý pracoval v noci. Na pozadí som počul rozprávky. Ahoj, Gladys. Čo sa deje? Otvoril som ústa, aby som jej povedal všetko, ale zastavil som sa. Čo by som jej vlastne povedal? Znie to absurdne aj v mojej hlave. Nič. Len som chcel zistiť, ako sa máš. Si v poriadku. Znieš čudne. Som v poriadku. Len unavený z práce. Rozprávali sme sa 5 minút o ničom dôležitom. Keď sme sa rozlúčili, ticho v hotelovej izbe sa zdalo ťažšie ako predtým. Snažil som sa zaspať. Naozaj som sa snažil. Ale za každým, keď som zatvoril oči, videl som tvár pani Cartwrigtovej, strach v jej očiach, bezradný stisk na mojom zápestí a to, ako povedala, že sa stane niečo zlé. O polnoci som to vzdal a zapol som televízor. Hral sa nejaký starý film, ale nemohol som sa naň sústrediť. Neustále som kontroloval svoj telefón, prezeral si sociálne siete, čítal správy, čokoľvek, čo by odvrátilo moju myseľ. O 2 hodiny 30 minút ráno som takmer zavolal taxík, aby ma odviezol domov. To bolo šialené. Bola som nervózna. Pani Cartwrigtová asi len zamienala skutočnosti, možno prežívala nejaký záchvat. Zbytočne som minula peniaze, ktoré som si nemohla dovoliť. A na čo? Zrazu sa ozval môj telefón. Správa od čísla, ktoré som sotva poznala. Chvíľu mi trvalo, kým mi to došlo. Pani Čenová z bytu 4, priamo pod mojím. Počas tých 3 mesiacov, čo som tam žila, sme sa pozdravili možno 2-krát. Správa znela: ahoj, si v poriadku. Pred našou budovou sú policajné autá. Niečo sa stalo. Vyskočila som tak rýchlo, že sa mi zatočila hlava. Prsty mi chveli, keď som jej zavolala. Odpovedala okamžite. Gladice, kde si? Nie som doma. Čo sa deje? Niekto sa dnes večer vlámal do tvojho bytu, povedala jej hlas, ktorý znel vystrašene. Pani Petersonová počula okolo 11. rachot a zavolala políciu. Vykopli ti dvere, Gladice. Všetko je zničené. Moje srdce sa prepadlo. Čože? Policajti sú stále tu. Pýtajú sa, či niekto vie, kde si. Chcú s tebou hovoriť, nemohla som dýchať. Pani Cartwrigtová mala pravdu. Mala pravdu. Gladice, si tam? Áno. Áno, som tu. Povedz im, že som v poriadku. Prídem na políciu ráno, vieš, kto to spravil. Si v nebezpečenstve, neviem, zašepkala som. Neviem nič. Po zavesení som len tak sedela v tej špinavej hotelovej izbe, celé telo mi triaslo. Niekto sa vlámal do môjho bytu. Vykopli dvere, zničili všetko a ja by som tam bola. Keby ma pani Cartwrigtová nevarovala, spala by som vo svojej posteli, keď prišli. Zavolala som na policajnú stanicu a hovorila s policajtom menom Rodriguez. Bol milý, ale profesionálny. Požiadal ma, aby som prišla hneď ráno, aby som podala výpoveď a zistila, čo bolo ukradnuté. Bolo niečo cenné ukradnuté? Spýtal sa. Nemám nič cenné, povedala som úprimne. Len základný nábytok a oblečenie. To je zvláštne, mami. Podľa policajtov na mieste to nevyzerá ako bežný vlámanie. Nič zjavné nebolo ukradnuté. Tvoja TV je stále tam, tvoj notebook, ale miesto je roztrhnuté. Zásuvky sú vyprázdnené, skrine prehľadané,
Dokonca aj tvoja matrac bola prevrátená, ako by niekto hľadal niečo konkrétne, moja krv sa premenila na ľad. Hľadal niečo. To je to, čo dúfame, že nám povieš, nemala som žiadne odpovede. Po zavesení som si ľahla späť na hotelovú posteľ a upierala pohľad na strop so škvrnami od vody. Moje myšlienky sa rýchlo miešali, ale nikam nesmerovali, ako škrečok na kolese. Kto by sa vlámal do môjho bytu? Nemala som nepriateľov. Nemala som nič, čo by stálo za krádež. Bola som nikto, len rozvedená rozvážačka, snažiaca sa prežiť. Ale pani Cartwrightová vedela. Nejakým spôsobom vedela, že prídu. Nespala som ani minútu. Sledujúc, ako sa obloha pomaly mení z čiernej na šedú cez tenké závesy, som si uvedomila, že v 5 hodín 30 minút už viac nemôžem čakať. Obliekla som sa, odhlásila sa z hotela a zamierila k uliciam Fifth a Maple. Mesto sa práve zobúdza. Pár ranných cestujúcich sa ponáhľalo s kávou v rukách. Kamióny s dodávkami prechádzali po uliciach, ich zvuk sa rozliehal chladným a vlhkým vzduchom. Pani Cartwright už na mňa čakala, posadená na svojom obvyklom mieste, ale tentoraz vyzerala inak, ako by bola o niečo viac bdelá. Jej oči sa jasne leskli a boli sústredené. Keď ma zbadala prichádzať, prikývla, ako by ma očakávala. Sadol som si na chodník vedľa nej, s búšiacim srdcom. Mal si pravdu. Niekto sa mi vlúpal do bytu minulú noc, povedal som, snažiac sa znieť pokojne. Vie ma, povedala ticho. Ako? Ako si to vedela? Dlhý okamih ma pozorovala, ako by sa snažila prečítať moju dušu. Potom povedala, pretože som ťa sledovala, a sledovala som aj tých, ktorí sledujú mňa, moje telo sa ochladilo. O čom to hovoríš? Nie tu. Rozhliadla sa po prázdnej ulici, príliš odhalenej. Poď so mnou. S prekvapujúcou ľahkosťou vstať z lavičky, ktorá sa s ňou zdala byť v kontraste, sa postavila. Rýchlo som sa postavil a nasledoval ju. Kráčali sme 3 bloky v tichu, odbočujúc do postranných ulíc, ktoré som doteraz nikdy nezaregistroval. Nakoniec sme zastavili v malom parku, len s kúskom trávy, niekoľkými lavičkami a pár skrivenými stromami. Pani Cartwright si sadla na lavičku a ja som si prisadol vedľa nej, celý napätý. Volám sa Helen Cartwright, začala. Pred 30 rokmi som vypovedala proti jednej z najnebezpečnejších zločineckých organizácií na východnom pobreží, s prekvapením som na ňu hľadel. Táto krehká stará žena v roztrhnutých šatách dokázala zničiť zločincov. Po súdnom procese som mala nastúpiť do programu na ochranu svedkov, pokračovala. Chceli mi dať nové meno, nový život, presťahovať ma niekam ďaleko, ale ja som odmietla, pretože som mala niečo, čo potrebovali. Dôkazy. Skutočné dôkazy, ktoré mohli zničiť celú organizáciu, nie len poslať niekoľkých jej členov do väzenia. A nemohla som riskovať, že by sa tie dôkazy stratili v nejakom vládnom archíve. A čo si urobila? Skryla som ich. Skryla som ich na bezpečnom mieste a zostala blízko, aby som ich chránila. Stala som sa neviditeľnou. Stala som sa presne tým, čo si videl. Bezdomovkyňou, ktorá prechádza okolo, ani si ju nevšimneš. Po 30 rokov som sedela na tom rohu, pozorovala, čakala a zabezpečovala, aby nikto nikdy nenašiel to, čo som chránila. Môj rozum sa točil. Ale čo to má spoločné so mnou? Prečo sa mi niekto vlúpal do bytu? Helenin výraz sa zmenil na smutný. Pretože pred 3 mesiacmi si mi každý deň nechával peniaze. V rovnakom čase, s rovnakou rutinou. A niekto si to všimol. Kto? Organizácia, proti ktorej som vypovedala. Nikdy na mňa nezabudli. Po celé tie roky ma hľadali, snažili sa nájsť dôkazy, ktoré som ukryla. Mali ľudí, ktorí sledovali môj starý roh, len pre prípad, že by som sa niekedy vrátila. Väčšinu dní si ma nikto nevšimol. Bola som neviditeľná, presne ako som potrebovala byť, Helenina hlas sa stlmil. A potom si prišla každý deň, ako hodinky. Mladá žena, ktorá očividne nemala veľa peňazí, ale vždy zastavila, aby mi dala, čo mohla.
To ich zaujalo. Začali ťa sledovať, robiť fotografie, preverovať tvoju minulosť. Och Bože, zašepkal som. Zistili, že si nedávno rozvedená, že tvoj bývalý manžel je, na chvíľu sa odmlčala. Helen Cartwright sa posadila na lavičku v parku, jej pohľad bol zamyslený a plný spomienok. Slnko už začínalo prenikať cez stromy a osvetľovalo cestičky, po ktorých sa prechádzali ľudia. V tejto chvíli som si uvedomila, že sa nachádzam na prahu niečoho nebezpečného a vzrušujúceho zároveň. Tvoj ex-manžel má spojenie s nimi, Gladys, povedala Helen tichým, ale rozhodným hlasom. Nešlo o hlboké väzby, ale stačilo to. Najali ho, aby prehľadal tvoj byt, aby zistil, či s tebou spolupracujem, či som ti dal dôkazy. Thomas bol do toho zapletený. Dal im kľúče, dodala s jemným povzdychom. Môj žalúdok sa zvieral. Ale ja som nič nevedela. Snažila som sa len byť milá, povedala som. Vieme, dieťa. Presne preto som ťa musela varovať. Si nevinná vo všetkom tomto, ale oni to nevedia. A kým sa nepresvedčia, že nie si hrozba, si v nebezpečenstve, odpovedala Helen a na chvíľu zavládlo ticho. Prešiel okolo nás pes s jeho majiteľom, ktorý nás ani nezaregistroval. Zrazu som sa zamyslela, koľko neviditeľných príbehov je na svete. Koľko osudov sa skrýva priamo pred našimi očami. Čo teraz? Opýtala som sa nakoniec. Helen mi vzala ruku. Jej koža bola tenká ako papier, ale jej stisk bol pevný. Teraz máš na výber. Môžeš odísť. Zajdi na políciu, povedz im všetko, čo som ti povedala, a nechaj ich, aby to vyriešili. Pravdepodobne ťa dajú pod ochranu na nejaký čas. Budeš v bezpečí, pozrela sa na mňa svojimi bledomodrými očami, v ktorých som zrazu zazrela niečo, čo som predtým nepostrehla. Silu, odhodlanie, nádej. Alebo mi pomôžeš dokončiť to, čo som začala pred 30 rokmi. Mala by som odísť. Každý normálny človek by to urobil. Ale sedieť tam na lavičke vedľa Helen, počúvať jej príbeh, vo mne niečo zmenilo. 3 mesiace som bola obeťou. Obetou Thomasa. Obetou rozvodu. Obetou života. Možno som bola unavená z toho, že som bezmocná. Čo by som musela urobiť, opýtala som sa. Helen mi stisla ruku raz, potom ju pustila. Najprv sa musíš pochopiť, do čoho sa púšťaš. Toto nie je žiadny dobrodružný príbeh. Títo ľudia sú nebezpeční. Už zabíjali. A zabijú znova, ak si myslia, že im niekto hrozí. Ale ja som nikto. Nič neviem, protestovala som. Zatiaľ nie, povedala Helen. Ale ak mi pomôžeš, budeš vedieť. A to ťa robí nebezpečnou. To ťa robí cieľom. Okolo nás prebehol bežec, úplne nepozorný voči nášmu rozhovoru, zatiaľ čo ráno sa začínalo rozjasňovať. Čoskoro sa park zaplní ľuďmi, ktorí prechádzajú so svojimi psami, pijú kávu a žijú svoje normálne, bezpečné životy. Povedz mi všetko, požiadala som. Od začiatku. Helen pomaly prikývla. Zrazu vyzerala unavene, ako by len pomyslenie na minulosť ju vyčerpávalo. Pred 30 rokmi som nebola bezdomovkyňa. Pracovala som ako účtovníčka v spoločnosti Riverside Logistics. Zdalo sa to ako normálny biznis. Sklady, nákladné autá, papierovačky. Robila som účtovníctvo, sledovala výdavky, podávala daňové priznania. Nič vzrušujúce, zastavila sa a pozorovala holuba, ktorý kloval do rozsypaných omrvín. Ale po asi 6 mesiacoch som začala všímať si veci. Peniaze, ktoré sa nezhodovali. Zásielky, ktoré išli na adresy, ktoré neexistovali. Na začiatku som si myslel, že len ide o neporiadne účtovníctvo, keď som začal skúmať platby dodávateľom, ktoré som nedokázal nikde nájsť. No čím hlbšie som sa ponáral do týchto záznamov, tým viac som odhaľoval temné tajomstvá. Čo sa skutočne dialo? Riverside Logistics bola len zástierka. Firma bola využívaná na prepravu drog, zbraní a peňazí po celom východnom pobreží.
Nelegálne tovar balili do legitímnych zásielok, falošné faktúry a neexistujúce spoločnosti slúžili na pranie špinavých peňazí. A ja som mal prístup ku všetkému. Každá transakcia, každá zásielka, každá špinavá koruna. Helenin hlas sa triasol, keď mi rozprávala svoj príbeh, a ja som si uvedomil, že to bolo pravdepodobne po prvýkrát za roky, čo ho niekomu zverila. Urobil som kópie všetkého. Nevedel som presne, čo s nimi spravím, ale bol som si istý, že to je dôkaz niečoho zlého. Jednej noci, keď som zostal v kancelárii do neskorých hodín, začul som hlasy prichádzajúce z skladu. Vedel som, že by som mal odísť, ale zvedavosť ma premohla. Helenin hlas sa stíšil na takmer šepot. Videla som, ako niekoho zabili. Dvaja muži z organizácie a muž, ktorého som nepoznal. Vystrelili mu do hlavy a telo zabalili do plastu. Smiali sa, žartovali, ako by sa nič nedialo. Mrazilo ma po celom tele. Čo si urobil? Bežal som. Ráno som sa okamžite vybral na FBI a odovzdal im všetko dokumenty, záznamy a moje svedectvo o tom, čo som videl. Boli nadšení. Povedali, že som im dodal najväčší prípad za posledné roky. Zatkli 12 ľudí, vrátane muža, ktorý celú operáciu riadil, a jeho pravú ruku. Súd trval 2 roky. Svedčil som na každom pojednávaní, na každom výsluchu. Pozrel som tým mužom priamo do očí a povedal pravdu o tom, čo spravili. Helenina tvár sa zmenila, stala sa tvrdou. Všetci dostali dlhé tresty odňatia slobody, niektorí až doživotne. Ale tu je pravda, mal som dôkazy len proti 12 ľuďom. Organizácia bola oveľa väčšia. Nad nimi boli šéfovia, ktorých som nemohol dokázať, prepojenia, ktoré som nemal ako zdokumentovať, zločiny, o ktorých som nemal dôkazy. FBI tvrdila, že to, čo som im poskytol, bolo dostatočné, ale ja som vedel, že to nie je pravda. Vedel som, že organizácia sa znovu postaví na nohy. Takže si pokračoval v pátraní. Počas súdneho procesu som sa dozvedel mnoho nového. Venoval som pozornosť každému slovu, každému menovaniu. Po skončení procesu FBI chcela, aby ma umiestnili do programu na ochranu svedkov. Povedali, že organizácia sa na mňa obráti s pomstou. A mali pravdu. Prišli hrozby, pokusy nájsť ma, ale ja som im povedal nie. Prečo? Pretože som stále mal všetky svoje dôkazy, originály, a navyše som ich doplňal. Mená, ktoré som počul počas procesu, prepojenia, ktoré som poskladal, bankové účty, ktoré som vystopoval. Po viac ako 30 rokoch som vytvoril kompletný obraz celej organizácie. Každý zapojený, každý zločin, všetko potrebné na to, aby ich všetkých zničili navždy. Pozrela sa mi priamo do očí. Ale ja som už stará, Gladys. Mám 78 rokov. Ruky mi triasu. Moja pamäť nie je, čo bývala. Nemôžem chrániť tieto dôkazy navždy. Musím ich odovzdať niekomu, kto dokončí, čo som začala. Prečo ich jednoducho nedáš FBI teraz? Helenin smiech bol horký. V srdci mi búšil strach, pretože som si nebol istý, komu môžem veriť. Organizácia mala 30 rokov na to, aby zasiela svoje zrná medzi policajnými zložkami, v súdoch a vládnych úradoch. Ak by som odovzdal dôkazy nesprávnej osobe, zmizli by nielen dôkazy, ale aj ja. Okolo nás prešla žena s kočíkom, jej dieťa plačom narušilo ticho. Normálne problémy, normálny život. Helen sa zamyslela a pokračovala, mám len jednu osobu, ktorej dôverujem. Je to bývalý agent FBI menom Walter Barnes. Bol vedúcim vyšetrovania v mojej pôvodnej kauze. Čakal na mňa roky, aby som sa mu ozvala. Vie, že mám viac dôkazov. Mnohokrát mi povedal, že keď budem pripravená, pomôže mi ich bezpečne odovzdať. Tak prečo si to neurobila, opýtal som sa. Bála som sa. A nemala som nikoho, komu by som mohla dôverovať, aby mi pomohol s odovzdaním. Walter žije na druhej strane mesta. Ak by som sa pokúsila doniesť mu dôkazy sama, organizácia by to videla.
Po všetky tie roky ma sledovali a čakali na moju akciu. Pre nich som teraz príliš známa. Helen sa otočila a pozrela mi priamo do očí. Ale ty nie si. Pre nich si neviditeľný, presne ako som bola kedysi ja. Si doručovateľ. Každý deň sa pohybuješ po celom meste. Nikto by si ani len nepomyslel, že donášaš dôkazy na Walterovú adresu. Srdce mi začalo búšiť. Chceš, aby som mu doručil dôkazy? Áno, ale je tu komplikácia. Už o tebe vedia. Vnikli do tvojho bytu, hľadali spojenie medzi nami. Budú ťa sledovať tiež. Tak ako? Vytvoríme rozptýlenie, povedala Helen, jej oči sa zaostrili a jasne sa sústredili. Vrátim sa do svojej zóny ako zvyčajne. Urobím sa viditeľnou. Upútam ich pozornosť. Medzi tým ty vezmeš dôkazy a doručíš ich Walterovi. Ak budú sledovať mňa, nebudú ťa sledovať teba. Ale ublížia ti. Ak zistia, čo robíme. Helen ma prerušila. Mám 78 rokov. Žila som dlhšie, než som kedy očakávala. Ak zomriem pri ochrane týchto dôkazov, pri ochrane pravdy, bude to dobrá smrť. Lepšie než zomrieť osamelá na ulici s týmto tajomstvom navždy pochovaným. Chcel som namietať, ale v jej tvári som videl rozhodnosť. S týmto rizikom sa už dávno zmierila. Kde sú dôkazy, opýtal som sa potichu. Na bezpečnom mieste. Na mieste, kde by ich nikdy nehľadali. Zavedem ťa tam teraz. Vstali sme z lavičky a moje nohy sa cítili slabé. Skutočne som sa na to chystal. Skutočne som sa chystal pomôcť žene, ktorú som sotva poznal, zvrnúť nebezpečnú zločineckú organizáciu. Pred 3 mesiacmi som bol učiteľ s normálnym životom. A teraz? Doručovateľ, svedok, spolupáchateľ. Helen sa vydala na cestu a ja som ju nasledoval. Opustili sme park a zamierili do ulíc, ktoré sa postupne vyprázdňovali. Obchody tu boli zatvorené, zamknuté. Budovy vyzerali opustene. Nakoniec sa Helen zastavila pred starým kostolom. Okná boli zakryté preglejkou, dvere boli zamknuté reťazami. Na znamení stálo, zrušené, nevstupovať. Toto je miesto, kde si ukrývala dôkazy 30 rokov, opýtal som sa. Helen vytiahla kľúč z vrecka. Bol to prvý predmet, ktorý som od nej kedy videl. Niekedy je najlepšie miesto na skrývanie tam, kde si všetci myslia, že je prázdne. Helen odomkla bočné dvere, ktoré som si ani nevšimol. Dvere sa s chrapotom otvorili do tmy. Si tým istá, spýtala sa ma ešte raz. Keď uvidíš, čo je vo vnútri, keď zistíš, kde to je, nebude cesty späť. Budeš súčasťou toho. Myslel som na Thomasa, na Amber, na to, ako som sedel vo svojej malej bytovke, cítiac sa bezcenný a neviditeľný. Na 3 mesiace snahy urobiť aspoň jednu dobrú vec v krutom svete. Som si istý, povedal som a nasledoval Helen Cartwright do tmy. Vo vnútri kostola sa vznášal zápach prachu a rozkladu. Helen vytiahla malú baterku, ďalší predmet, ktorý som u nej nikdy nevidel, a lúč svetla preťal tmu. V tieňoch som začal rozlišovať obrysy. Rozbité lavice nahromadené pri stenách, vtáčie trus pokrývajúci podlahu, diery v strope, cez ktoré roky pršalo. Dávaj si pozor na krok, povedala Helen. Podlahové dosky sú na niektorých miestach slabé. Pomaly sme kráčali po tom, čo kedysi býval hlavný priechod. Naše kroky sa ozývali v prázdnom priestore. Nad nami som počul vtáky šuchotať v krovoch. V rohu sa niečo pohlo. Pravdepodobne potkan. Helen sa v kostole pohybovala, ako by poznala každý centimeter. Viedla ma okolo hlavnej oblasti, cez dvere za miestom, kde kedysi býval oltár. Vošli sme do menšej miestnosti. Možno to kedysi bola kancelária alebo miesto, kde sa kňaz pripravoval na služby. V miestnosti nebolo nič okrem prachu a niekoľkých kusov rozbitého nábytku. Helen sa presunula do zadného rohu a pokľakla, jej staré kolená zakrývali praskot. Bežne prešla prstami po podlahových doskách, až našla to, čo hľadala.
Pomôž mi s tým, povedala. Pokľakol som vedľa nej. Našla dosku, ktorá vyzerala inak než ostatné, novšia, menej opotrebovaná. Spoločne sme ju zdvihli. Pod ňou sa ukázala kovová schránka, akú by ste mohli použiť na uskladnenie dôležitých dokumentov. Helen ju opatrne vytiahla, ako by bola niečím cenným. A pravdepodobne aj bola. Táto schránka obsahovala 30 rokov jej života. 30 rokov strachu, odvahy a odhodlania. Opatrne ju otvorila. Vo vnútri sa nachádzali hromady papierov, všetko usporiadané v priečinkoch a zviazané gumičkami. Bola tam fotografia, niektoré čierno-biele, iné farebné, všetky zobrazujúce ľudí na miestach, ktoré som nespoznával. Malé zápisníky plné Heleninho písma, mená, dátumy a čísla. Boli tam USB kľúče, pravdepodobne 12 z nich, každý označený dátumom. A na dne ležali staré kazety, tie, ktoré už nikto nepoužíval. Toto je všetko, povedala Helen ticho. Mená, dátumy, bankové účty, záznamy o preprave, nahrávky rozhovorov, fotografie stretnutí. Zaznamenala som každý zločin, na ktorý som mohla nájsť dôkazy. Každú osobu zapojenú, každý dolár, ktorý bol vypraný, každú ilegálnu zásielku, každú vraždu. S úžasem som sa zahľadel do obsahu schránky. Vyzeralo to tak obyčajne, len papiere, fotografie a stará technológia. V opustenej cirkvi, kde sa prach usadil na laviciach a svetlo prenikalo cez rozpadnuté okná, sa ukrýval príbeh, ktorý mal moc zmeniť osudy mnohých. Helen sa mi pozrela do očí a hoci jej slová zneli ako šepoty z minulosti, nesli v sebe ťarchu 30 rokov nespravodlivosti. Prečo si to všetko uchovávala práve tu, spýtal som sa, chtiac pochopiť, prečo si vybrala opustený chrám. Pretože cirkvi sú posvätné miesta, aj keď sú opustené. Väčšina ľudí ich bude rešpektovať, či už z úcty alebo zo superstície. A túto cirkev poznám. Opatroval ju dobrý muž, otec Michael. Pomohol mi to skryť pred svojou smrťou a nikdy nikomu nič nepovedal. Helenina tvár sa zahalila do nostalgia, keď pokračovala, každý týždeň sem prichádzam, aby som skontrolovala, čo sa deje, a pridala nové informácie, keď sa niečo objaví. Nikto ma tu nikdy nenarúšal. Helen začala vyberať predmety z kovovej krabice, ukazujúc mi, čo všetko sa v nej skrýva. Tieto zložky obsahujú finančné záznamy, fiktívne spoločnosti, falošné faktúry, cesty peňazí. Tieto fotografie zachytávajú stretnutia medzi členmi organizácie a skorumpovanými úradníkmi. Tieto zápisníky obsahujú mená a adresy všetkých zapojených. A tieto nahrávky zdvihla jednu z kaziet. To sú rozhovory, ktoré som zaznamenala počas pôvodného vyšetrovania. Rozhovory, ktoré FBI nikdy nepočula, pretože som neverila všetkým v tej kancelárii. Ako sa dostaneme k Walterovi Barnesovi? Nemôžeme tú krabicu nosiť. Je to príliš nápadné, moje myšlienky sa hnali a Helen sa zamyslela. Musíme všetko dať do bežnej tašky. Niečo, čo by si niesol pri dodávke. Batoh, možno niečo, čo nebude pútať pozornosť. Siahla som do vrecka a vytiahla svoj telefón. Aká je jeho adresa? Helen si ju zopakovala z pamäti, zatiaľ čo ja som ju vyhľadával na mape. Walter Barnes žil približne 40 minút cesty autobusom, prechádzajúc cez rušné ulice a tiché obytné štvrte. Kedy mám ísť? Pýtal som sa. Dnes? Teraz? Čím dlhšie budeme čakať, tým nebezpečnejšie to bude. Helen začala opatrne znovu balenie dôkazov do kovovej krabice. Ale najprv sa musíme pripraviť. Musíš vedieť presne, čo robiť. Sadli sme si na prachom pokrytú podlahu opustenej cirkvi a Helen ma krok za krokom zasvetila do plánov. Dôkazy si vezmeš v svojom pracovnom batohu, ktorý používaš na dodávky. Pôjdeš svojou normálnou trasou autobusom, ako by si išiel do práce. Na Walterovej adrese zaklopeš na dvere a povieš presne tieto slová, Helen ťa poslala. Je čas? Walter bude vedieť, čo to znamená. Helen mi povedala, že na tento deň čakal roky.
Zoberie dôkazy a bude vedieť, čo s nimi robiť. A čo ty? Čo budeš robiť ty, spýtal som sa, obávajúc sa o jej bezpečnosť. Vrátim sa na svoje miesto. Budem tam sedieť ako vždy. Ak ma niekto sleduje, a pravdepodobne áno, uvidí ma na mojej normálnej pozícii. Nebude mať dôvod si myslieť, že sa niečo zmenilo. Ale čo ak sa ťa pokúsia nájsť? Helenin úsmev bol smutný, ale pokoja plný. Potom sa s tým vyrovnám. Mám dobrý život, Glatus. Dlhší ako väčšina, a strávila som 30 rokov chrániac túto pravdu. Ak ma to bude stáť život, aby som ju konečne odhalila, som s tým v poriadku. Slzy mi vystúpili do očí. Nechcem, aby sa ti niečo stalo. Vieme, dieťa, ale niektoré veci sú väčšie než jedna osoba. Toto, odkašľala si. Je väčšie než ja. Je väčšie než ty. Bolo to o spravodlivosti pre všetkých, ktorých títo zločinci zranili. O zabezpečení, že už nikomu ďalšiemu neublížia. Helen mala pravdu. Vedel som, že má pravdu, no stále som mal pocit, že ju vystavujem nebezpečenstvu. Nasledujúcu hodinu sme prechádzali každým detailom. Helen mi dala Walterovo telefónne číslo pre istotu. Nútila ma opakovať plán 3-krát, kým som ho nevedel odrecitovať bez zaváhania. Ukázala mi, ktoré dokumenty sú najdôležitejšie a ktoré USB kľúče obsahujú najzávažnejšie dôkazy. Nakoniec všetko zabalila do môjho batohu. Prekvapivo ťažkého. Nie len fyzicky, ale aj psychicky, kvôli tomu, čo všetko reprezentoval. Ešte jedna vec, povedala Helen a vytiahla malú obálku z DNA kovovej krabice. Ak sa mi niečo stane, daj toto aj Walterovi. Je to list, ktorý všetko vysvetľuje. Odkiaľ dôkazy pochádzajú, ako som ich získala a prečo sú spoľahlivé. Pomôže mu to ich správne prezentovať. Vzal som obálku a uložil ju do predného vrecka svojho batohu. Spoločne sme opustili kostol, Helen zamykajúc bočné dvere za nami. Vonku sa ráno premenilo na popoludnie. Slnko svietilo vysoko a jasne. Ľudia sa už pohybovali, chodili, jazdili, žili svoje životy. Normálni ľudia s normálnymi problémami. Cestovali sme späť smerom k Fifth a Maple v tichosti. Môj batoh sa zdalo, ako by vážil 100 kíl. Neustále som očakával, že nás niekto zastaví, opýta sa, čo nesieme, alebo si nejako uvedomí, čo plánujeme. Ale nikto si nás nevšímal. Boli sme neviditeľní, rovnako ako bola Helen posledných 30 rokov. Na rohu Fifth a Maple sa Helen zastavila. Otočila sa ku mne a v jej výraze som zazrel niečo, čo som predtým nevidel. Nádej. Ďakujem, povedala potichu. Za to, že si ma videl, keď sa všetci ostatní odvrátili. Za to, že si sa staral, aj keď si mal všetky dôvody to neurobiť. Zachránil si mi život svojou láskyplnosťou. Teraz ťa prosím, zachráň mnoho ďalších životov svojou odvahou. Opatrne som ju objal, bál som sa, že sa rozpadne. Objala ma späť, jej tenké ruky boli prekvapivo silné. Buď opatrný, zašepkala. Dôveruj svojmu inštinktu. Ak niečo vyzerá zle, ignoruj to. Urobím to. A Glatis, keď to skončí, keď bude bezpečne, poďme na večeru. Skutočnú večeru v skutočnej reštaurácii. Platím ja. Usmial som sa cez slzy. Rád by som. Helen si sadla na svoje obvyklé miesto, usadila sa na kartón, ako to robila každý deň. Pre každého, kto sa na nás pozeral, to vyzeralo úplne normálne. Len ďalší deň na rohu. Prispôsobil som si batoh a začal kráčať smerom k zastávke autobusu. Donútil som sa nepozerať späť. Sústreďoval som sa na to, aby som kládol jednu nohu pred druhú, aby som dýchal normálne, aby som vyzeral ako len ďalší človek, ktorý si žije svoj deň. Bol som 3 ulice preč, keď som to cítil. Ten nepríjemný pocit na zátilku, keď vás niekto sleduje. Náhodne som sa obzrel, snažiac sa nevyzerať nápadne. A vtedy som si všimol tmavé auto. Parkovalo na druhej strane ulice, motor bežal, tónované okná,
nikto nevystupoval ani nenastupoval, len tam sedelo. Srdce mi začalo búšiť. Boli to oni. Sledujú ma. Zahnula som za roh a zrýchlila krok. Autobusová zastávka bola len 2 ulice predo mnou. Videla som lavičku, tabuľu a pár ľudí, ktorí čakali. Bezpečnosť v počtoch. Musela som sa tam dostať. Za mnou som počula, ako sa otvorili dvere auta. Začala som utekať. Moje nohy búšili o chodník, batoh sa mi s každým krokom odrážal od chrbtice, ťažký s 30 rokmi tajomstiev. Krok za mnou sa stal hlasnejším. Boli tam viac než 2, rýchlo sa blížili. Neotočila som sa. Otočenie by ma spomalilo. Autobusová zastávka bola na dosah. Videla som tam normálnych ľudí, ktorí čakali na popoludňajší autobus. Ak by som sa len mohla k ním priblížiť, ponoriť sa do davy. Gladys, táto známa hlas zastavil môj pohyb. Otočila som sa, lapajúc po dychu. Thomas stál asi 6 metrov odo mňa. Vyzeral hrozne, bledý, neupravený, oblečený v tých istých šatách, aké mal pravdepodobne aj včera. Za ním stáli 2 muži, ktorých som nikdy predtým nevidela. Nosili tmavé obleky a prázdne výrazy, typ mužov, ktorí robia zlé veci pre peniaze. Gladys, prosím, povedal Thomas, jeho hlas sa chvel. Len sa zastav. Len s nami hovorí, odstúp od mňa, povedala som, aj keď mi hlas triasol. Ľudia na zastávke si nás začali všímať. Nejaká žena vytiahla svoj telefón. Jeden z mužov vystúpil o krok dopredu. Mal chladné oči a jazvu cez ľavú tvár. Potrebujeme to, čo je v tom batohu. Neviem, o čom hovoríš. Vieš veľmi dobre, hlas muža bol chladný a bez emócií. Stará žena ti niečo dala. Potrebujeme to späť, Thomas sa priblížil. Gladys, je mi to ľúto. Odpusť mi všetko. O rozvode, o Amber, o byte. Nikdy som to nechcel, ale títo ľudia ublížia ti, ak im nedáš, čo chcú. Ublížia aj mne. Prosím. Pozrela som sa na svojho ex-manžela, muža, ktorého som milovala 7 rokov a necítila som nič iné ako odpor. Dal si im kľúče od môjho bytu. Pomohol si im vniknúť, zatiaľ čo som mala spať. Nevedela som, že to urobia takto. Povedali, že len potrebujú omrknúť. Že budú tichí a ty si ani nevšimneš. Si patetický, povedala som. Ruka muža so jazvou sa presunula k jeho saku. Zbadala som tvar niečoho tam. Pravdepodobne zbraň. Moja krv sa premenila na ľad. Batoh, zopakoval. Teraz? Žena na autobusovej zastávke nás určite natáčala. Ďalší ľudia sa na nás pozerali. Muž so jazvou si to všimol a jeho čeľusť sa napla. Nemohol tu nič násilné urobiť. Nie so svedkami, nie s kamerami. To mi dalo nápad. Pomoc, zakričala som najhlasnejšie, ako som mohla. Niekoho pomoc. Títo muži ma chcú okradnúť. Ľudia sa zľakli. Žena s telefónom sa priblížila, aby mala lepší uhol. Muž na autobusovej zastávke tiež vytiahol svoj telefón. O niekoľko sekúnd natáčali už 3. Muž so jazvou zaklial. Chytil Thomasa za ruku a začal ho ťahať späť k tmavému autu. Odchádzame hneď, ale dôkazy za to nestojí, aby sme boli zatknutí. Hýb sa. Ustúpili k svojmu autu, jazvový muž mi neustále hľadel do očí. Pohľad, ktorý mi venovali, naznačoval, že to ešte neskončilo. Potom sa rozbehli, pneumatiky skriekli, keď sa odrazili od obrubníka. Stál som tam, trasúci sa, srdce mi búšilo tak silno, že som mal pocit, ako by malo prasknúť. Pristúpila ku mne žena s telefónom, opatrne sa ma spýtala, si v poriadku. Mám zavolať políciu? Áno, podarilo sa mi povedať. Prosím, zavolajte políciu. Nasledujúcich 20 minút sa mi všetko zlievalo do jedného veľkého rozmazaného obrazu. Prišli policajné autá, policajti začali brať výpovede od všetkých svedkov.
Rozprával som im o vniknutí do bytu minulú noc, o Thomasovi, o tom, že ma niekto sleduje. O Helen a dôkazoch som zatiaľ nehovoril. Ešte nie. Kým som nevedel, komu môžem dôverovať. Medzi policajtmi bola aj mladá žena s láskyplným pohľadom, ktorá ma odviezla na policajnú stanicu. Chceli, aby som sa pozrel na fotografie, či by som mohol identifikovať mužov, ktorí ma ohrozovali. Ale vedel som, že to nepomôže. Títo nie sú pouliční zločinci s trestným záznamom. Títo sú profesionálni vinútili, ktorí vedeli, ako zostať neviditeľní. Sedel som na nepohodlnej plastovej stoličke na stanici, pevne som sa držal svojho batohu, snažiac sa prísť na to, čo robiť ďalej. Môj plán bol v troskách. Vedeli, že mám niečo, a teraz ma budú sledovať. Ako by som vôbec mohol doručiť dôkazy Walterovi Barnesovi? A práve vtedy som ho zbadal. Policajt Walsh, priateľský strážnik, ktorý patroloval v blízkosti 5. a Javorovej. Prechádzal stanicou s kávou, prikyvujúc ostatným policajtom. Keď ma zbadal, jeho výraz sa zmenil na znepokojenie. Gladys, čo tu robíš? Rozhodol som sa v sekunde. Možno to bolo hlúpe. Možno toho budem neskôr ľutovať. Ale Helen mi povedala, aby som dôveroval svojim inštinktom, a všetky moje inštinkty hovorili, že policajt Walsh je jeden z tých dobrých. Musím sa s tebou porozprávať, povedal som ticho. Niekde v súkromí. Skúmal moju tvár chvíľu, potom prikývol. Nasleduj ma, odviedol ma do malej výsluchovej miestnosti a zatvoril dvere. Sadol som si naproti nemu, stále som sa pevne držal svojho batohu ako záchranného kolesa. Čo sa deje, opýtal sa jemne. A tak som mu všetko povedal o Helen, o dôkazoch, o organizácii, o Thomasovi a o vniknutí do bytu a o mužoch, ktorí ma práve ohrozovali. Hovoril som bez prestávky 15 minút, zatiaľ čo policajt Walsh ma počúval bez prerušenia. Keď som skončil, oprel sa v stoličke a vydýchol si. To je dosť zaujímavý príbeh, je to pravda. Všetko. A mám dôkaz, vyťahol som jeden z portfólií z batohu. Pozri, policajt Walsh otvoril portfólio a začal čítať. Oči mu zažiarili. Prelistoval stránky, jeho výraz sa s každou stránkou stával vážnejším. Nakoniec zavrel portfólio a pozrel na mňa. Toto je skutočné, áno. A mal si to doručiť Walterovi Barnesovi, poznáš ho, každý v polícii pozná Waltera Barnesa. Je to legenda. Ak povie, že sa o to postará, naozaj sa o to postará. Policajt Walsh vstal. Zostaň tu. Nepohybuj sa. Nerozprávaj sa s nikým. Hneď sa vrátim, opustil miestnosť. Sedel som tam sám, srdce mi stále búšilo. Urobil som práve hroznú chybu. Čo ak je policajt Walsh súčasťou organizácie? Čo ak by teraz bral dôkazy, aby ich zničil? Pred 10 minútami však prišiel späť a nebol sám. S ním bol starší muž, možno okolo 65 rokov, so striebornými vlasmi a ostrými očami. Mal na sebe upravený sivý oblek a pohyboval sa s tichou sebadôverou. Pani Hendersonová, povedal muž a podal mi ruku. Ja som Walter Barnes. Takmer som od úľavy zakrývala slzy. Podala som mu ruku, bola teplá a pevná. Dohovoril som sa s policajtom Walshom, hneď ako si spomenula moje meno, povedal Walter a posadil sa naproti mne. Je to dobrý muž, jeden z mála, ktorému by som dôveroval v niečom takomto. Na stole som položila svoj batoh. Helen mi povedala, aby som ti odovzdala, je čas. Walterove oči sa naplnili emóciami, keď jemne siahol na batoh, ako by bol niečím posvätným. Urobila to. Po všetkých tých rokoch to konečne dokázala. Ona je stále vonku, povedala som naliehavo. Na svojom rohu. Ak zistia, čo robíme. Už je to vybavené, pridal sa policejný dôstojník Walsh. Poslal som 2 dôstojníkov, ktorým dôverujem, aby ju vyzdvihli. Privedú ju sem pod zámienkou, že sa pýtajú na tvoje vlámanie. Bude v bezpečí. Walter otvoril môj batoh a začal opatrne vyberať obsah.
Jeho ruky mierne triasli, keď prechádzal cez zložky, fotografie a USB disky. To je neuveriteľné, zašepkal. To je všetko. Všetko, čo sme potrebovali pred 30 rokmi a nikdy sme to nedostali. Čo sa teraz stane, spýtala som sa. Walter sa na mňa pozrel a videla som odhodlanie v jeho tvári. Teraz to všetko spálime. Nasledujúce 3 hodiny Walter Barnes telefonoval, ale nie s kýmkoľvek. Volal ľuďom, s ktorými pracoval celé 10 ročia, ľuďom, ktorým dôveroval so svojím životom. Federálni prokurátori, čestní agenti FBI, novinári z veľkých novín, ktorí roky vyšetrovali organizáciu. Do večera sa malá výsluchová miestnosť premenila na veliteľské stredisko. Notebooky boli otvorené, dokumenty rozložené po stole a vážne tváre v oblekoch fotografovali dôkazy a robili kópie USB diskov. Vedľa mňa si sadla agentka FBI menom Morrison. Pani Hendersonová, dnes ste urobili niečo neuveriteľne odvážne. Tieto dôkazy zmenia všetko. Ja som len doručila tašku, povedala som ticho. Helen je tá odvážna. Helen Cartwrigtová bola odvážna už 30 rokov, súhlasila Morrisonová. Ale vybrala si vás z nejakého dôvodu. Videla vo vás niečo, čo jej dalo dôveru zveriť vám to najdôležitejšie v jej živote. O 20 minút neskôr priviedol dôstojník Walsh Helenu do miestnosti. Vyzerala malá a unavená, no keď uvidela Waltera Barnesa s jej dôkazmi, jej tvár sa rozžiarila. Walter, zašepkala. Helen. Vstal a prešiel k nej a objali sa ako starí priatelia. Urobila si to po všetkom tomto čase. Konečne si to dokázala. Urobili sme to, opravila ju Helen a pozrela sa na mňa. Glatúz a ja. Pristúpila som k nej a vzala jej ruky do svojich. Triasli sa, ale ona sa usmievala. Ona naozaj sa usmievala. Poprvýkrát od chvíle, čo som ju poznala. Si v poriadku, spýtala som sa. Som slobodná, povedala jednoducho. Poprvýkrát za 30 rokov som slobodná. Tú noc sa začali zatýkania. Federálni agenti zosúladili razie naprieč 3 štátmi. Ráno už 27 ľudí sedelo za mrežami, medzi nimi 2 policajti, asistent okresného prokurátora a niekoľko podnikateľov, ktorí prali peniaze celé 10 ročia. Zatknutý bol aj Thomas. Okamžite začal spolupracovať, poskytujúc mená a detaily výmenou za miernejší trest. Keď som sa to dozvedel, necítil som nič. Bol súčasťou mojej minulosti a tá už viac nemala moc nade mnou. Správy o tom kolovali celé týždne. Rozsiahla zločinecká organizácia rozložená po trojdekérovom vyšetrovaní, písali nadpisy. Vyspovedali aj Waltera Barnesa, ktorý všetku zásluhu priradil odvážnemu svedkovi, ktorý sa nikdy nevzdal spravodlivosti. Helenino pravé meno zostalo skryté pred médiami kvôli jej bezpečnosti, rovnako ako to moje. Boli sme len zdrojmi v oficiálnych správach. Ale vedeli sme, čo sme urobili. O 2 mesiace neskôr som stál znova pred triedou. Tentoraz to neboli tretiaci. Boli to stredoškoláci v škole, ktorá sa špecializovala na pomoc deťom, ktoré sa stratili v systéme. Deti, ktoré vedeli, aké je to byť neviditeľný. Na svojom prvom dni som im povedal niečo, čo som sa naučil. Niekedy aj tie najmenšie akty lásky vytvárajú najväčšie zmeny. Nikdy neviete, kedy výber vidieť niekoho, naozaj ho vidieť, môže zachrániť ich život alebo váš vlastný. Po škole som sa odviezol do malého bytu na opačnom konci mesta. Nebol to už ten malý priestor, v ktorom som býval predtým, ale lepší v bezpečnejšej štvrti. Teraz som si to mohol dovoliť. Odmena za pomoc pri rozložení organizácie nebola bohatstvom, ale bola dostatočná na to, aby som začal odznova poriadne. Helen otvorila dvere, oblečená v čistom a úprimnom úsmeve. Jej byt bol jednoduchý, ale útulný. Pribrala zdravú váhu. Jej ruky sa ešte trochu triasli, ale oči mala jasné a prenikavé. Presne na čas, povedala a objala ma. Večera je takmer hotová. Sadli sme si za malý kuchynský stôl, jedli sme pečené mäso a zeleninu.
Hovorili sme o všetkom a o ničom. O mojej novej práci, jej fyzioterapeutických sedeniach, knihe, ktorú čítala, a filme, ktorý som videl. O Thomasovi, o organizácii alebo o tom desivom dni, keď sa všetko zmenilo, sme sa nebavili. Ten príbeh sme rozprávali dosť právnikom a agentom. Teraz sme boli len dvaja priatelia, ktorí si vychutnávajú večeru. Po jedle sme spolu umýli riad. Helen umývala, ja som sušil. Táto jednoduchá rutina sa zdala pohodlná, normálna, správna. Premýšľam o tom, že si kúpim mačku, povedala Helen náhle. Vždy som ju chcela, ale predtým som sa o ňu nikdy nedokázala postarať, mala by si, povedal som. Každý potrebuje niekoho, o koho sa môže postarať, pozrela sa na mňa svojimi bledomodrými očami. Ty si sa o mňa postaral, keď som to najviac potrebovala. Nikdy na to nezabudnem, ty si mi zachránila život, pripomenul som jej. Zachránili sme si navzájom životy, opravila ma Helen. Keď som tú noc odchádzal, zastavila ma pri dverách. Gladice, niekedy sa zamýšľaš nad tým, čo by sa stalo, keby si ma tú prvú noc len obišiel. Keby si ma ignoroval ako všetci ostatní, zamyslel som sa nad tým. Každý deň som si uvedomoval, že všetko sa zmení. Keby si mohol vrátiť čas, zmenil by si niečo. Pozrel som sa na ženu, ktorá sa pre mňa stala takou dôležitou. Na tú odvážnu, vytrvalú a láskavú ženu, ktorá už 30 rokov chráni pravdu. Nie, určite nie, povedal som. Helen prikývla, spokojná. Dobre, lebo ani ja nie. Keď som sa vracal domov, slnko sa ponáralo za obzor a obloha sa farbila do oranžových a ružových tónov. Premýšľal som, ako sa za pár mesiacov všetko zmenilo. Od pocitu bezcennosti a neviditeľnosti som prešiel k sile a účelnosti. Jedno jednoduché rozhodnutie zastaviť sa a pomôcť niekomu ma priviedlo sem. Môj telefón sa rozsvietil. Správa od Helen. Ďakujem za večeru. O týždeň v rovnakom čase, usmial som sa a odpísal. To určite nezmeškám. Na červenej svetelnej lampe som si všimol muža sediaceho na rohu s kartónovým nápisom. Väčšina ľudí prechádzala bez pohľadu, ale ja som ho uvidel. Naozaj som ho videl. Keď sa svetlo zmenilo na zelené, odbočil som. Vystúpil som z auta a kráčal som k nemu. Podal som mu $20 bankovku. Prekvapene na mňa pozrel. Ďakujem, povedal tichým hlasom. Nie je za čo, odvetil som. A skutočne som to myslel, lebo som si konečne uvedomil, čo sa mi Helen snažila naučiť. Že láskyplnosť má význam. Že vidieť ľudí je dôležité. A niekedy aj najmenšie gesto vytvorí vlny, ktoré sa šíria ďalej, než si dokážeme predstaviť. Vrátil som sa do auta a pokračoval domov. Večer bol krásny, vzduch svieži. A poprvýkrát za dlhý čas som sa cítil presne tam, kde som mal byť. Nie preto, že by všetko bolo dokonalé. Nebolo. Nie preto, že by sa všetky moje problémy vyriešili. To sa nestalo. Ale naučil som sa niečo dôležité, že všetci máme moc meniť životy, vyberať si láskyplnosť namiesto ľahostajnosti, vidieť ľudí namiesto toho, aby sme ich prešli bez povšimnutia. A to spravilo všetok rozdiel. O 6 mesiacov neskôr, po všetkých tých udalostiach, sme s Helen stáli pred starým kostolom. Mesto sa rozhodlo ho zrenovovať a premeniť na komunitné centrum. Opýtali sa Helen, či sa chce zúčastniť ceremónie pri zahájení prác. Povedala, že áno, ale len vtedy, ak pôjdem s ňou. Sledovali sme, ako pracovníci odstraňujú reťaze z dverí. Ten priestor, ktorý ukrýval toľko tajomstiev, čoskoro ožije smiechom a životom. Deti, programy, stretnutia susedov, ľudia sa znovu spoja. Je to tak správne, povedala Helen potichu. Ten priestor chránil pravdu tak dlho. Teraz bude chrániť komunitu, stisol som jej ruku. Ty si chránila pravdu. Ten priestor sú len steny, usmiala sa. Možno. Ale niekedy všetci potrebujeme steny, za ktorými sa ukryjeme, kým nie sme dostatočne silní na to, aby sme stáli na otvorenom priestranstve, mala pravdu.
Obaja sme sa skrývali. Helen na svojom rohu, ja vo svojej malej izbe, obaja neviditeľní a vystrašení. Ale už sme sa neschovávali. Keď sme odchádzali od kostola, premýšľal som o názve vlastného príbehu. Ako by znelo, keby ho niekto rozprával, po rozvode som dostal novú prácu. A každý deň som nechával trochu peňazí pre staršiu ženu, ktorá jasne hľadovala. Jedného dňa, keď som sa opäť sklonil, náhle ma chytí za ruku a povie, urobil si pre mňa toho toľko. Nezostaň dnes večer doma. Zostaň v hoteli. Zajtra ti ukážem niečo, to, čo mi ukázala, zmenilo všetko. Odhalila mi, že dobrota vytvára spojenia, že odvaha môže prebývať na najnečakanejších miestach a že niekedy sú tí, ktorí sa zdajú byť najslabší, v skutočnosti najsilnejší. Urobiť správnu vec nie je nikdy jednoduché, ale vždy sa to oplatí. Najdôležitejšie však bolo, že mi ukázala, ako veľmi dokáže byť dôležité, keď nás niekto naozaj vidí, byť skutočne videný druhou osobou môže zachrániť život a vidieť iných môže zachrániť ten ich. Občas sa zastavím na rohu 5. a Javorovej. Helen už tam nie je, ale za každým, keď prechádzam okolo, myslím na ňu. Spomínam si na všetky dni, keď tam sedela, chrániac svoje tajomstvo, čakajúc, kým si ju niekto všimne. Som vďačný, že som to bol práve ja, pretože v jej videní som našiel seba.